Tak mladá, krásna nevesta. Lení, príde čas, keď aj ženicha dodáme. Naozaj krásne šaty. Čo tie nevesty také špecifické do toho chcú? Čím sú tie vaše šaty? Dajme tomu také trochu iné. Hlavne sú veľmi ľahké. Čo teda nevesty, ktoré možno, že boli v salónoch skúšať, tak vedia, že je to častokrát ťažká záležitosť a je to potom práca na celý deň. Takže to je také iné asi najviac. Vybrať si zelené šaty na svadbu, to chce aj trošku odvahy, či? Alebo polovníka muža. Keď si berieš Šreka za muža, tak prečo? Ja neviem, lebo... A tieto sú špeciálne v tom, že sú prišívané tie kamienky každý jeden ručne. Je ich tam viac ako 5000. Wow. Ručne každý kamienok. 5000 kamienkom zatlieskam. Je to diamantová nevesta, alebo len taká ligotavá? To je iba ligotavá. Ja, keby to bolo diamantové, to sa nezahadzuje potom. Tak, ne? Tak. Zle sa to perie. Áno. No, v každom prípade, o šatách rozhoduje viac nevesta alebo mamička nevesty? Aj to je individuálne. Aha, sme tu. Častokrát, teda, aj keď si nevesty myslia, že o tom rozhodujú oni, tak častokrát práve mama alebo svokra budúca. Áno, a stáva sa niekedy, že nevesta si nedá povedať a mama na druhý deň zavolá, viete čo, predsa len to urobte tak, ako som vám ja povedala. Stalo sa mi to iba raz, ale stalo sa to. A koho to človek potom viac poslúcha? No, to je dilema, nie? Obrovská. To. Väčšinou počúvam tú mamu, keďže väčšinou potom mama aj platí, takže... takže no, potom ešte zavolá svokra. Nevestu potom presviečam, že je to lepšie, tak. Koľko trvá príprava takýto šiat? Je to individuálne. Taký ten čas na výrobu máme tých 6 mesiacov, ale samozrejme nešijeme to celých 6 mesiacov. Už nevesty 6 mesiacov dopredu vedia, že to už ideme roky. Do toho. No. A už mám úplne záverečnú otázku, lebo ide taká, neviem, či je to mýtus, alebo či je to naozaj tak, že ženích by nemal pred svadbou vidieť svoju nevestu v šatách. Áno. Chodia sa pozrieť? Šmírujú? Mala som asi troch ženichov, ktorých sa boli pozrieť. Dokonca jeden bol taký, že vyslovene schvaloval. Ale výber. Čo? Hej, ale ešte žijú spolu? Inak nechcem. Štatistiky nerobím potom. Moja babka nevidela ani ženicha. Veď to som chcela povedať, že sú aj takí, čo až na svadbe vidia. Nie? Prvýkrát, Šoko, povedz. Ja som ani na svadbe nevidel, lebo som začal príliš skoro s alkoholom. No krásne je to, nepochybne. Ale nezobral si svokru, omylo. Nie. Nedalo sa zobrať celú kolekciu, pochopiteľne, takže toto len taká vzorka. A my veľmi pekne ďakujeme aj Lenke, aj pani Veronike Koskovej. Ďakujeme. Krásne, fakt veľmi krásne.